naozaj je úžasné, čo sa týka panorámy, prostredia. Všetci, ktorí tam prídu, zažijú z jednej strany more, z druhej strany nádherné kopce a medzi tým mesto. Z tohto pohľadu tí športovci zažijú aj všetci, ktorí sa zúčastnia olympiády na nádherné olympijské hry v úžasnom prostredí. Na druhej strane musím povedať, že keď som zažil aj tú dopravu, ktorá je dnes v Riu, toto preústené mesto tým, že sú z jednej strany more, z druhej strany kopce, trošku to bude pre tú logistiku nie len teda samotnej našej výpravy, ale celých olympijských hier asi veľmi náročné. To, že boli pozadu, je pravda. Dnes ešte stále aj sami tvrdia, že sú pozadu, zhruba nejaké 3-4 mesiace oproti plánom, ktoré tam, kde by mali byť dnes. Ale to tempo, ktoré bolo vidieť aj na tých jednotlivých staveniskách, je, si myslím, také, čo aj deklarovali, že by to do prvého štvrť roka budúceho roku mohli teoreticky stihnúť sa dostať na tú plánovanú úroveň. Naozaj musím povedať aj z tej prezentácie, čo sme tam videli aj z toho súčasného stavu, že asi pravdepodobne to bude patriť medzi top olympijské dejiny, ktoré kedy boli na olympiáde, ale to je vždy tak, keď idete z olympiády na olympiádu, že tam naša je akože top. Hovoria, že budú spĺňať najväčšie kritériá, čo sa týka životného prostredia, triedenia odpadov, ekológie, zdrojov a tak ďalej. Každá budova bude 17 poschodová, to znamená, všetci budú bývať rovnakí, nebude tam nejaký rozdiel.